Pani Novotná ti odkazuje, že ti odpúšťa. Čo mi akože odpúšťa? Skoro mi tam skolabovala po tvojej prednáške o rizikách appendektómie. A tebe potom skoro skolabovali muž na stole, takže bolo toho na ňu trošku moc. OK, priznávam. Komunikácia s pacientmi pri vedomí mi ide trošku horšie. No, doktorka Planárová si priznala chybu. Dobrý chirurg si musí vedieť priznať chybu vždy. Aj dobrý internista. Mala si chvíľu pozrieť sa na tie byty? Mala. A? A je mi to jedno. Všetky sú v pohode, vyber ty. Tá sa si zaslúži sladkú odmenu. Ale moja podmienka stále platí, Braňo. Áno. Bývanie až po atestácii. Ale veď to nie je až tak ďaleko. Už len 2 týždne. Ja ešte nemám tak úplne termín. Prosím? Atestačky z chirurgie sú o 2 týždne. Už sme sa o tom bavili. Ty si sa neprihlásil? Ale áno, prihlásil. Na internu. Ja sa nechcem hrabať v telách bez vedomí Greta. Ja sa s nimi chcem rozprávať. Chcem s nimi spoločne pátrať po tom, čo im je. Chcem sa im špárať v životoch a nie v črevách. Ale ty máš naviac, Braňo. Môžeš byť chirurg a dobrý. A rozprávať sa o prípadoch môžeš predsa so mnou. Ale ja sa s tebou nechcem rozprávať o prípadoch, chápeš? Chcem byť s tebou rozvalený na obrovskom gauči, zavalený 3 psami, chcem kúkať seriály a jesť pukance so zmrzlinou. A vybrať postielku. Ale toto zase nechcem ja, Braňo. Mne sú seriály aj zmrzlina ukradnuté. Aj postielka? Aj postielka. No tak teraz čo? Rozchádzame sa?